Pavla som spoznal na gymnáziu, kde sme spolu dreli lavice v rovnakej triede a už vtedy som si na ňom všimol jednu vlastnosť a to, že jeho slova sú slova chlapa, ktorý neuhýba, nekalkuluje, netára, jednoducho povie to, čo si myslí a to, čo si myslí, má aj vyargumentované a jeho slova a činy majú svoju váhu. Preto jedného dňa, keď mi povedal, že začal chodiť s jedným dievčaťom, Jankou, vedel som, že Janka musí byť super. A to sa mi neskôr aj potvrdilo. V januári prišli zásnuby a dnes, 27.8., Pavol a Janka slávnostným manželským sľubom vykročili na svoju spoločnú cestu životom. Vítam najprv vás, ženich Pavol z Lacka. Vstupujete dobrovoľne a slobodne do manželstva s prítomnou nevestou Janou Horvátovou? Áno. Ďakujem. Rovnako sa pýtam pred svedkami vás, nevesta Jana Horvátová, či vstupujete dobrovoľne a slobodne do manželstva s prítomným ženichom Pavlom z Lacka? Áno. And I said, who?